Pokiaľ predávaš autá, no nevieš sa z toho živiť, toto video je presne pre teba. Mnohým z vás, s ktorými si píšem, sa už podarili flipnúť nejaké autá s pekným ziskom, no zatiaľ sa to nepodarilo prehodiť na vyšší level flipovania. V tomto videu ti ukážem dve veci, ako to môžeš robiť tak, nech sa predajú vozidiel môžeš začať venovať naplno a hlavne s pohodovým životom. Prvá vec, ktorú stále opakujem a stáva sa to aj veľa chalanom, keďže väčšina dobrých aut, do ktorých nemusíš investovať toľko času prípravou, sú v cenovej kategórii nad 10 000 eur, tak tým, že si odkladáš svoj profit z vozidiel a pravidelne zvyšuješ svoj budget, je kľúčový krok na to, aby si mohol zarábať nielen viac kvôli vyššej marži na týchto autách, ale prípravou často stráviš podstatne menej času, ako napríklad Braňo, ktorý sa povozil na aute 10 000 km a predal ho s profitom bez nejakej prípravy, alebo ja nedávno GLčko, ktoré sme trochu vyčistili, vymenili olej a išlo preč. No a druhá veľmi dôležitá vec, hľadanie a dovoz aut. Obzvlášť pokiaľ si vyťažený a nemáš toľko času ísť kedykoľvek po auto, keď sa vyskytne dobrá ponuka, čiže ideálny krok je nájsť si dodávateľa, ktorý ťa vie zásobovať autami po cenu, a pokiaľ si nájdeš niekoho férového a správneho, tak ti to zjednoduší tvoju prácu o 1,000,000%. My sme to v Car Profite vyriešili tým, že týždenne posielame zoznamy vozidiel každému členovi, ktorý si iba vyberie, my mu auto dovezieme, profesionálne ho skontrolujeme a niekedy ho vieme ešte aj posunúť našim koncovým zákazníkom, vďaka čomu nemusíš tráviť väčšinu času najzdĺhavejšími vecami pri flipovaní a môžeš sa venovať kľudne svojej druhej práci alebo sa venovať flipingu naplno a začať sa učiť viac o tvorbe kvalitného biznisu a služieb pre koncových zákazníkov s nami. No a ak sa chceš tento rok s predajom aut posunúť vyššie a pridať sa ku nášmu projektu, ktorý pretvorí trh s autami, kde nájdeš hlavne dobrú službu a majiteľov biznisov, ktorí sa spolu podporujú, napíš mi do komentu slovo flip a pošlem ti viac informácií. Vidíme sa.